Čaute, vítam vás na Urban Arene Partizánske, na našom ihrisku pod vedením ATC. Zhrnieme si nejaké jednoduché pravidlá a to najhlavnejšie je, treba mať vždy okuliare v zóne. Najlepšie už keď idete hore po schodoch, treba si dať brýle. Je prísne zakázané si ich kedykoľvek v hre dávať dole. Takisto naše zbrane vonku nevyťahujeme, vždycky si ich v prepravných púzdrach donesieme hore a až tu s nimi manipulujeme s tým, že na off-zóne treba mať vonku zásobník, treba, aby zbraň bola schopná streľby, s tým, že všetky zbrane sú tu limitované na 1.6 žaulu, hlavne za to, že keď sa porozhliadnete, kto ste tu boli, kto tu ešte len budete, tak viete, že sa hrá čisté CQBčko a hity sú tu naozaj na blízko. Čo sa týka nejakých všeobecných pravidel, ktoré si môžeme prejsť, tak vždy po zásahu hráč zakričí hit, alebo mám, alebo čokoľvek a označí sa nejakou páskou, po prípade svetielkom na prilbe, pokiaľ niečo také máte. Je to super, ľudia po vás nebudú len tak strieľať, je to povinné mať niečo takéto pri sebe. Takže takisto máme zákaz akejkoľvek pyrotechniky, nikomu by to tu neprospelo, je to tu malé CQBčko, všetci by sme tu ohluchli, sme v strede obytnej zóny a podobne, takže naozaj by to nebolo rozumné. Ďalej je zakázané liesť, preskakovať ponad prekážky, akékoľvek lezenie a podobne, hej, dávajte si na to pozor. Čo sa týka granátov, granáty môžete hádzať nad prekážky vyššie 1,6 metra, napríklad ako vidíte tu. Zakázané je hádzať granáty ponad, kľudne to zaber, ponad tieto vysoké steny.